Že tu vlastne na tej 3D tlačiarni to začína všetko. Celý ten proces, kde si tlačím zakladacie formy na sádru, ktoré potom používam v ďalšom kroku. Tento projekt vlastne je zameraný na originalitu a v tom procese som prišiel na to, že tá originalita je úplne že nezmysel, mýtus, ale to východisko je práve tá náhoda v tom procese. Teraz môžeme stočiť to štiepanie. A k tomu by som tiež mal povedať, že tu sa odohráva teda tá originalita. Tu začína. V tomto kroku sa odohráva ďalší stupeň tej originality. A to tým, že tá forma sa stále zloží nejak ináč.